Priatelia, dovolte mi, aby som vás privítal pri ďalšom God's Daily podcaste. Dnes tu máme opäť špeciálneho hostia, ktorý je môjmu srdcu veľmi blízky, pretože je ním Jozef Mihok. Jozef, vitaj. Ďakujem za privítanie aj pozvanie. Ďakujem, že si prišiel. Veľmi rád. Ak by som mal Jozefa trošku predstaviť, možno na úvod, povedal by som o ňom, že je redemptorista. Prepač, že sa smejím, ale my sme mali pred týmto, pred týmto podcastom diskusiu. Samozrejme, s každým hostom sa rozprávame trošku dopredu. Jednak aby sme sa oťukali, jednak aby sme si trošku osviežili tie témy, možno na ktoré sa ideme baviť. No a teraz sa mi vyplavuje uh, veľa z tých vecí, nad ktorými sme sa smiali, Takže, takže to je dôvod, prečo sa smejím. Ale, ale nemusíte to napadnúť inak sa Áno, ja mám krátku dobu, pamäť, takže... Takže sa síce smejem, ale už neviem, nad čím sa smejem. Zostáva mi len tá radosť z toho. A verím, že táto radosť sa pretaví aj k vám na televízne obrazovky. Možno nás pozeráte v telke, to je dosť možné. Alebo nás pozeráte na YouTube. Možno nás počúvate na Spotify, alebo dokonca Apple podcastoch. Takže kdekoľvek ste. Vítame vás v tomto podcaste. Vrátim sa tam, kde som predstavoval Jozefa. Jozef je redemptorista. Je, um, je misionárom milosrdenstva. Áno. Správne a uh, je, mohol by som povedať, takto osobne môj veľmi dobrý priateľ. Uh... O, teším sa za taký kompliment. A uh, taká teš... významná osobnosť v mediálnom svete, ako nie, nie, Ivo nie, ma proste. považuje za priateľa, to je vynikajúce. odpusť, dovolil som si byť trošku taký osobný. A s Jozefom by sme sa chceli v tomto podcaste baviť na takú tému, ktorá, ktorá nese taký názov, že ako sa modliť. Um, Otázka je, či sa k tejto téme vôbec dostaneme, pretože, ako som spomínal v tom, čo sme sa bavili na úvod, ešte stále hovorím ja, ešte som Jozefa ani nepustil k slovu a to už prešlo 5 minút pomaly. Takže, takže toto je téma, na ktorú by sme sa chceli s Jozefom baviť, um, keďže je človekom, ktorý má v tejto oblasti... Skúsenosti? Súdiac <laughs> podľa Kolárika, ale nielen podľa neho samozrejme. A, a veríme, že to bude pre vás povzbudením, že vám to niečo dá, že vás to možno motivuje, inšpiruje um, k tomu, ako, ako, ako sa modliť, um, ako možno vstúpiť do vzťahu s Bohom um, akým spôsobom počúvať Boží hlas. Verím, že toto budú všetko témy, ktoré, ktoré nejakým spôsobom obsiahneme. Ako vidíte, neviem teda, či to vidíte, ale verím, že na niektorých z kamier áno, Jozef sa aj pripravil. Prvá vec, po ktorej siahol, keď prišiel do Gazom kancelárie, bol katechizmus katolíckej cirkvi, že ja sa veľmi teším, som veľmi zvedavý, dokonca má aj poznámky, pritom ešte neviem ani, ja čo sa ho idem spýtať, ale, ale, teším sa na to. Jozef, ja, by som asi začal, lebo už musím odovzdať to slovo tebe, lebo ja neprestanem. Ja už čakám. Odpozvi. Prvá moja otázka bola, um, ktorú mi v podstate môj kolega poradil, že keď som sa pýtal na to, že ako začať túto tému, ako sa modliť, tak mi poradil prvú vec z katechizmu katolíckej cirkvi, v ktorom sa píše o tom, že ja to, ja parafrazujem, neviem, či sa to úplne presne takto píše, ale niečo v tom zmysle, že taká tá fráza, ktorú všetci poznáme, že modlitba to je rozhovor s Bohom. A na úvod som sa ťa možno chcel spýtať, alebo spôsob, akým by som chcel odštartovať tento náš podkaz je ten, že keďže je to rozhovor s Bohom, tak to predpokladá nejakú interakciu medzi medzi osobami nie len nejaký, nejaký monolog, ale, ale dialog a akým spôsobom teda možno začal by som tak, že, že počuť Boží hlas v modlitbe možno rozlišiť, že to je Boží hlas mhm. Dobre Myslím si, že na to by sme mohli nahrať celé e-learning Gazon <laughs> Academy. Ktorý plán, inak aj plánuješ nahrať v podstate. A nie na túto tému, ale možno. A... Super, tešíme sa v každom prípade. A robíme klamu zadajmo. E, Jasné. <laughs> ale to, čo je veľmi dôležité porozumieť, je to, že modlitba, samotný pojem nie je úplne jednoznačný. Čo to znamená? Znamená to to, že pod slovom modliba chápeme mnoho je veci. Chápeme to, že to môže byť konkrétna modliba, kedy sme doma, uh -huh. modlíme sa sami, ako nám Ježiš povedal, že keď sa máme, ideme modliť, že máme ísť a, a, do svojej izby za tvojicou, lebo otec počuje v skrytosti. Už tu prvé máme to, že otec počuje. Otec počuje, on je vnímavý. Ak uh, uh, pozrieme sa na modlitbu, modlitba je slávenie Svetej Omše. Je to liturgická, sve, uh, liturgická modlitba, je to jeden zo spôsobov modlitby. Uh -huh. Ak sa pozrieme na modlitbu, uh, poznáme spoločnú modlitbu. Môže to byť modlitba ružence, môže to mod byť modlitba chvál, kedy uh, ľudia spontánne sa modlia s ňami. Takže to samotné slovo modlitba nie je úplne jednoznačné a je veľmi dôležité porozmýšľať nad tým, čo vlastne očakávame keď sa začíname modliť a čo chceme, lebo my môžeme byť veľmi sklamaní z toho, že čakáme, že modlitba bude to a to. A, a aby som to možno začal tak zošejšie, ale dvojdeme ku konkrétnosti je to, že pre mňa modlitba v prvom rade nie je rozhovor. Ale! Aha. To sa mi páči, pokračujem. A kvôli čomu? Alebo a rozhovor môžeme mať my dvaja teraz tu uh -huh. a ukončíš sa a koniec. Ale modlitba je niečo, čo by sme mali nazvať vzťahom, alebo je prejavom vzťahu, alebo je to stretnutím. A v tomto kontexte vidíme, že Ježiš áno trávil konkrétny čas na modlitbe. Odchádzal v noci do samoty predtým ako skresil Lazara hovoril k otcovi. Máme zaznamenané v Evangeliu, kedy plesal a jasal, sa budem ťa i zeme a, a tak ďalej. Ale Ježiš, nie, Ježiš sa nemodlil. On je modlitbou. Tak, ako Ježiš nevzdával vďaky, ale on je vzdávaním vďaky. On je Eucharistiou, čo znamená vzdá, vzdávanie vďaky. Ak chápeme modlitbu ako stretnutie človeka s Bohom, ako zjednotenie, ako, ako prebývanie navzájom, ako zájomnú komunikáciu, tak Ježiš Kristus je modlý bol, lebo on je pravý Boh a pravý človek. Dve prírodzenosti v jednej osobe. A my, keď ho nasledujeme, vlastne dochádza ku tomuto zjednoteniu, k tomuto dialogu, k tomuto rozhovoru, že ja sa stretávam ako človek s Bohom. A nasledujem Ježiša Krista. My nikdy nebudeme... Uh, m mať božskú prirodzenosť. Ale skrze Ježiša Krista, skrze krst, sme účastní na jeho komunikácii s Otcom v duchu svetom. A my sa k nemu modlíme a on ako hlava, ako hovorí svätý Augustín, sa modlí za nás k Otcovi. A my vstupujeme do tohto dialogu. A tu potrebujeme porozumieť, že v prvom rade modlitba je vstúpenie do dialogu Otca so synom v duchu svetom. A my ako jeho mystické telo si sa stratil <laughs> vstupujeme do tohto dialogu. A čo to znamená? Znamená to to, že my stretávame Boha ako osobu. Ako toho, ktorý nás prejíma, ako toho, ktorý má u nás záujem. Len vtedy je možný dialog, ak, ak stretávame osobu. Uh, lebo je rozdiel hovoriť ku stolu uh -huh. a čakám, že odpovie. Ale ak nie je uh, tá, uh, ten, koho stretávam osobou, ten s kým môžem mať vzťah, tak potom to nemá význam. Môžem si trochu uh, zakecať, môžem si možno aj ten rozhovor, by bol nejaký informatívny v tom slova zmysle, že som sa s niekým pozdravil na ulici, ale je ro rozdiel, či hovorím s niekým, s kým mám vzťah, alebo hovorím len s niekým, kto je vonku. Lebo tak toto potom vyzerá. Ja prídem na modlitbu a Pán Boh je pre mňa niekto, koho len som, som práve stretol na ulici. Tak ja mu poviem čau a on mi povie čau, ale ja som čakal niečo iné. <laughs> A, lebo Boh je ten, ktorý komunikuje. V žalme 115 nám hovorí, že zásadný rozdiel medzi pohánskými bostvami. a, a, a pravým Bohom je práve v tom, že pohánenské bostva majú ústa, ale nehovoria. Majú uši, ale nepočujú. Ale Boh je ten, ktorý komunikuje. A komunikuje ako osoba. A tu je veľmi dôležité porozumieť tomu, že osoba nekomunikuje len cez slovo. Na základe toho, keď nehovoríš, viem viacej, ako keď hovoríš. <laughs> Všetko to vidno na mojej tvári, predpokladám. <laughs> a, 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 a toto je dôležité si uvedomiť, lebo takto komunikuje Boh. Mm -hmm. Žalom 19 nám hovorí, že si rozprávajú o sláve Boha a o dielo Jeho rúk. Prvý spôsob, ako Boh komunikuje, na ktorý chcem poukázať, je vlastne príroda. To, že krása stvorenstva nás vedie k Nemu. Že môžeme si uvedomiť Jeho. Ďalší spôsob, na ktorý chcem poukázať, je vlastne to, že komunikuje cez svoje slovo. Cez uh, uh, celé písmo. A my, keď čítame Božie uh, slovo, začíname mu rozumieť, začíname rozumieť Bohu a sme inšpirovaní v Ním. Boh komunikuje cez církev a cez spoločenstvo. Uh, cez to, že druhí ľudia nás môžu inšpirovať. Komunikuje Boh cez situácie vo svete. A druhý vatikánsky koncil nás vyzýva, aby sme skúmali znamenia čas a doby. Boh na tvoju modlitbu môže odpovedať cez to, čo sa deje vo svete. Preto uh, hovorím, že potrebujeme vidieť to, že Boh odpovedá oveľa širšie. Áno, hovorí cez našu myseľ, cez to, že nám vnúka Mišlenky u svety Ignác Zlojolý bol práve jeden z veľkých tých, ktorí rozlišovali myšlenky a ako máme počuť Boží hlas tým prirodzeným spôsobom, ako to, že Boh nám dáva, inšpiruje našu myseľ, vovádza vnúknutia. A on dal veľmi jednoduchý základ, že to, čo, ak sme obratení, hľadáme Božú vôľu, nás vovádza do pokoja, je od Boha to, čo nás uh, ruší, je od nepriateľa. Ale to je predpoklad, uh, že naozaj hľadáme jeho vôľu. Uh, veľmi jednoduchý uh, príklad. Lebo keď nehľadáme Božiu vôľu, nie sme tí jeho priatelia v tom slova zmysle, že chceme to, čo chce on, tak bude presne uh, hovoriť Boh k nám cez nepokoj. A uh, predstav si, že 25 rokov si nebol na spovedi. Vojdeš teraz do kostola, hovorím, predstav si. <laughs> uh, uh, a, a zbádá, že kniaz je spovedníci, nikoho tam nie je. A tebe napadne myšlienka od Božieho ducha, že mohol by si sa vyspovedať. Mm -hmm. Čo vtedy prežívaš? Totálny nepokoj? No ja samozrejme. Lebo nehľadaš <laughs> Božiu vôľu. A, a zrazu si povieš, ale... O týždeň v nedeľu príde možno znova na nás povedia, možno tam bude kniaz a aký pokoj. Áno, Lebo nehľadám, <rý> Bo a nehľadám Božiu vôľu, ale ak hľadám Božiu vôľu, ak hľadám prvé Božie kráľovstvo, tak to, čo prichádza do mojej mysle ako inšpirácia, ako vnúknutie, tak ma vovádza do toho, lebo to je to, čo chcem. Keď 25 rokov som nešiel na spovedí a ja nechcem na ňu ísť. Čiže mm -hmm. nemám túžbu plniť Božiu vôľu. A toto je celý ten problém, keď hovoríme o modlitbe a rozhovore, lebo a modlitba nás uschopňuje milovať Ježiša a plniť Jeho vôľu. Ale ak začína modlitbu o svoj rozhovor s tým, že Bože, nech tvoja vôľa sa stane mojou, ale v tom chápaní, že moja bude tvojou, tak určite odchádzam z modlitby sklamaný, že Boh mi nehovoril. Mm -hmm. Lebo som nepočul to, čo som chcel. Som nezmanipuloval Boha dostatočne. Som nepresvedčil pána Boha, že to má byť tak a tak. Alebo aby sme rozumeli, Boh nehovorí len preto, že sa nudí. Boh hovorí preto, lebo miluje. A jeho láska nás uskopňuje byť činným. Nás vovádza doplnenie jeho vôle. Boh nehovorí, a modlitba nejde k tomu, aby som si ju nahradil na miesto tabletky ekstázy. Uh -huh. To nie je zlepšenie nálady. Modlitba je uschopnenie plniť Božiu vôľu. To, aby som bol známením Božieho kráľovstva tu a teraz. Čiže ak ja budem na modlitbe riešiť to, že Bože, prečo som smutný a budem čakať, že pán Boh mi zjaví, že môžem si skúpiť pivo, môže sa veľmi rýchlo stať, že nikdy nebudem počuť Boží hlas. Uh, lebo hľadám svoju vôľu a hľadám to, čo ja chcem. Mm -hmm. Že rozhovor nemusí byť problémom len vtedy, že, uh, že ako keby Boh nehovoril. Problémom je to, že väčšinou my sa zle pýtame. Že my chceme počuť niečo iné, ako chce nám hovoriť Boh. Že my uh, chceme byť tí, ktorí udávajú tempo. Lebo ako keby boli tri stupne v modlitbe. A prvý stupeň je v modlitbe, kedy človek má monolog. Hovorí, hovorí, hovorí a stiažuje sa, že Boh e, ne, nehovorí. E, potom druhý stupeň je, že Boh hovorí a človek plní Božiu vôľu. Ale tretí stupeň je, že nastáva duet kedy moje srdce hovorí to, čo hovorí Boh. Duch a nevesta volajú spolu v zjavení. Kedy už nie je ani dialog, ale je duet. To je vtedy, kedy sme vlastne prekvapení, že vrchy sa prenášajú. Lebo to je zásadná Božia vôľa. Ja zrazu hovorím to, čo chce Boh. Zrazu hovorím vrchu odiť v modlitbe a on odchádza lebo to je Božia vôľa, moje srdce je tak premenené, že to, čo ja hovorím spontánne, je Božie slovo, lebo som tak zjednotený s Bohom. To, to je duet, kedy cirkev a, a, duch volajú Maranata. Po príchode pána a zrazu sa dejú rozličné veci. To je zjednotenie srdc. Ježiš hovorí, že oči, ja som vedel, že vždy si vypočul mo, moju modlitbu. Prečo? Lebo jeho vôľa v ľudskej prirodzenosti a v Boži bola v jednote. Lebo on bol v jednote. Ak moje srdce bude v jednote s Božím srdcom, nepojdeme do dialogu, ale do duetu. A Boh nás prekvapí. List Hebrejom hovorí, že Ježiš prednášal modlitby s nevyslovným vykrikom tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smeti. A že bol vypočutý. Akým spôsobom? Veď zomrel. Uh -huh. Akým spôsobom? Či Božie slovo klame? Že či otec nevypočul Ježiša? Či neodpovedal na tú modlitbu? Odpovedal úplne iným spôsobom. Odpovedal nadprirodzeným. Tým, že ho previedol cez smeť a skriesil. Úplne ináč. Cez duet. Potrebujeme naozaj obrátiť svoju myseľ a zjednotiť svoje srdce s Božím srdcom a uvidíš, ako veľmi jednoducho sa bude modliť a ako jednoducho budeš počuť Boží hlas hoci kde. A ak budeš mať Božie srdce vo svojom srdci, ak bude s ním zjednotený. Najväčšou výzvou duchovného života je to, že my buď Pana Boha predbiehame, hovoríme rýchlejšie, ako nám je rýchlejšie, alebo meškáme. Ak chytíme jeho tempo, a na čo nás učí modlitba a uschopňuje modlitba, tak zrazu budeme vidieť Boha všade. Sveta Terezia sa avili, zadelá Božiu prítomnosť pri mnohých veciach. Napríklad? Napríklad počul som, že otvorila skriňu a zbadala skriňu, že čo tam je a už mala extázu, že Boh toto všetko stvoril. <laughs> Bez toho, aby sa modlila. a, a toto je to, že my zrazu rozpoznáme Božiu prítomnosť všade. Ale tu je, svätý Augustín povedal, že modlitba trvá, kým trvá túžba. Kým je to zjednotenie. Ale aby trvala túžba, potrebujeme vchádzať do tej komórky. Preto potrebujeme ten vyhradený čas na modlitbu. Preto, aby sme boli schopní rozpoznať Boží hlas kdekoľvek. Preto potrebujeme byť stišení. Preto potrebujeme vojsť do skrytosti. Preto potrebujeme byť na spoločnej modlitbe. Eh? Preto slávime Eucharistiu, aby nás celý život bol premenený. Nie je možné, že sa niekto modlí hodinu denne. Ak sa niekto modlí hodinu denne, je pohan. Christian sa modlí 24 hodín denne Aha, takto To znamená, že by to mal byť skôr životný štýl a. ako nejaký úkon uh -huh. alebo niečo, čo idem urobiť uh -huh. Ivo, aha, ty si otec a Ja som vedel, a že manžel. ma budeš konfrontovať v tomto podcaste a. a si, si. manželom a otcom len vtedy kedy si keď hovoríš so svojím dieťaťom a so svojou manželkou Zuzkou? Nie, tak stále to platí. A toto isté je. Váš zájomný intimný život, vaša vzájomná uh, intimná komunikácia určuje to, že čo budeš robiť celý deň. Uh -huh. A celý deň určuje to, aký je uh, vaša vzájomná komunikácia. Ak ťa tu v kádzom na naštve, hoci kto, tak keď prídeš ku Zuzke, neúplne sa budeš usmievať. A naopak, keď nebudeš s ňou komunikovať, veľmi rýchlo na ňu zabudneš. A takto je prepojený nás duchovný život a naša mm -hmm. modlitba. Že áno, a osobná modlitba, slávenie Eucharistie, je ako keby časom, kedy manželia intimne sú spolu, kedy komunikujú ale neprestávajú byť manželmi, kedy nie sú spolu. Uh -huh. to ak... znamená, že ani my neprestávame byť s Bohom? Áno. Aj keď práve robíme napríklad nejakú inú činnosť. Áno. Uh -huh. A že sa vlastne stále modlíme tým pádom? Uh -huh. Dalo by sa to tak povedať? Ak sme s ním zjednotení, ak plníme jeho vôľu. Uh -huh. Len tu je presne to, že potrebujeme rozpoznať tú modlitbu. Po, uh, poznam jedného a naozaj pre mňa svetého človeka, ktorý hovorí, že nikdy sa nemodlil dlhšie ako 5 minút. Ale nikdy sa nemodlil, nikdy neprešlo medzi jeho modlitbami viac ako 7 minút. <laughs> spánku myslím si, že úplne nie, ale na to cistercián jeden povedal, že spánok je najlepšia modlitba, lebo vtedy naša vôľa kladie plekášku pánu Bohu a môže s nami robiť, čo právde. chce. Vtedy sme ticho, takže asi pán môže robiť naozaj, čo chce. Vtedy mu naozaj nestojíme v ceste. A si nastalo ticho, si úplne, nastalo ticho, tak si ma úplne dostal. Neviem ani z paného kraja sa teraz chytiť. Si ma pravdu, si pred týmto podcastom hovoril, že moderátor povie prvé slovo, ale potom sa uvidí, kto je tu pán. Je teraz nastala tá chvíľa. OK, to znamená, že, že keby sme to mohli nejako zhrnúť, tak vlastne tá modlitba, alebo ten spôsob, ako sa modliť, nie je to len... Je to, je to skôr o nejakom životnom štýle možno, ako o nejakých konkrétnych úkonoch, ale zároveň, ako keby ty si hovoril o tom, že je potrebné nájsť si ten čas pre tú komorku a pre tú premenu mysle na mm -hmm. to, aby sme dokázali s Bohom hrať ten duet v tej modlitbe. To znamená, aj. že potrebujem preto urobiť aj niečo, niečo v takom konkrétnom slova zmysle, že nie len, že sa budem snažiť to nejako vnímať cez deň, ale že... Mm -hmm. A veľmi jednoducho. A vrátim sa k tomu príkladu, ktorý som povedal. A ty ako otec a, a, a manžel. Tvoje deti, aj keby si pre nich všetko zarobil, im nebude stačiť, že sa im nepozrieš do očí a im nepovieš, že mám ťa rád. Nebude im stačiť, že ich nepohladíš, že ich neobímeš. Ale keby si, im, keby si ich iba obýmal a pohľadil a vôbec by si nezarobil nič a oni by trpeli hľadom, tiež im to nebude stačiť. Mm -hmm. a, a, osobná modlitba je práve tým pozrením sa do očí. Toho oca s dieťaťom. Vyznaním si lásky a vyučovaním a formovaním. Ale ak by sme ostali len pri tom, bol by to unik od reality. Človek modliť by musí byť najväčším realistom. Lebo sa pozera na realitu z Božej perspektívy. A Boh ju vidí najlepšie. Ak, ak niekoho modlitba osobná nevovádza do reality, nestretáva kresťanského Boha. Uh -huh. Je to únik. A zároveň, ak realita niekoho nevovádza do modlitby, Nepozerá sa na realitu Božími očami. Uh -huh. Čo to znamená? Keď uh, sa pozrel Abraham na Sodomu a Gomoru začal sa modliť. Keď si večer pozrieť správy, čo robíš? Keď, keď, keď si vypočuješ tento podcast, čo robíš? Ak sme ľudia, vedie nás to dom ak sme ľudia modlitby, ak veríme, vedie nás to hneď do komunikácie s otcom, lebo on má na to odpoveď. A hľadáme a sme s ním. A tu je naozaj dôležité stíšiť sa, vypnúť ten mobil, vypnúť iné komunikácie a byť s ním. Je rozdiel počúvať o Bohu a počúvať Boha. Je rozdiel hovoriť o Bohu a hovoriť s Bohom. Je rozdiel hovoriť o modlitbe a modliť sa. Je rozdiel pozerať na to, že koláč je dobrý a zjesť ho. Mm -hmm. A aha, aha, zbytočne budeme veľa čítať o modlitbe, ak sa nikdy nezačneme modliť. Rozumiem. A my potrebujeme vstúpiť do toho a práve vtedy počúvame Boží hlas, rozlišujeme cez Božie slovo, ktoré nás vedie na daný deň, že čo Boh nám chcel povedať. Práve vtedy, kedy sme zatvorení a sme sami, môžeme započuť. Ale ak to bude len tam ohraničené, niečo nie je správne. Mne sa napríklad často stáva presne to, čo hovoríš, ak to môžem teda tak úprimne s vami zdieľať, priatelia, aj s tebou, Jozef, že naozaj mi niekedy stačí ovoňať ten koláč. Alebo stačí mi vedieť, že je v chladničke. A mám taký ten pocit, že... že som sa pomodlil, aj keď som sa v podstate nepomodlil. Nie teda v zmysle nejakého úkonu alebo niečoho, ale niekedy tá atmosféra modlitby... U mňa spôsobí to, že mám pocit, že predsa žijem v živý vzťah s Bohom a som kresťaná a tak ďalej a tak ďalej, ale v podstate presne to, čo si hovoril ty, že ale nepríde k tomu. Je to skôr také hovorenie o modlitbe ako, ako skutočné modlenie sa. Mm, ono je to prirodzené, uh -huh. lebo v podstate diablovi stačí, aby sme sa nemodlili. <laughs> Prirodzene. Na zakladateľ svätý Alfons povedal, kto sa modlí, bude spasený, kto sa nemodlí, tej bodky, bude zatratený. A to cituje aj katechizmus katolickej cirkvi nášho zakladateľa týmto citátom. A, a, to neznamená práve ten úkon, ale my keď prídeme, keď naozaj stretávame Ježiša, keď sa premieňame cez modlitbu, cez sviatosti, Mení sa celý náš spôsob, mení sa náša mise. Ale my sme pohodlní. A my, my sme tak naozaj istým spôsobom blbí, že radšej sa nám stačí pozrieť na koláč a ho ani neochutnať, lebo musel by som zobrať lyžičku a ešte... A, a, to, a toto isté častokrát máme vo uh, duchovnom živote. Ak niekoho neboli zádok alebo kolena, ešte sa nemodlil. Nie je možné sa modliť bez toho, aby vás neboli bod zadok alebo kolena. To, to naozaj je proces. Je to proces toho, že umierame sebe samému v tom, že hovorím tu do bielej steny, má to význam, alebo že zrazu to nie je jednoduché, alebo to, že je to proces očisťovania, že zrazu to nie sú chuťky. Začal som s tým, že božia vôľa so všetkou láskou a úctou. Kto z nás chce plniť Božiu vôľu? Nikto! Každý chce plniť svoju. A vlastne na modlitbe spoznávame, ako veľmi sme egoisti a sebci. A kto toto chce vidieť? Nie, to ja či si pozriem, že áno. Ja tak, my chceme mať tú bezpečnú zónu. Ano. Bezpečnú, aby nás to nič nestalo. Ale modlitba, ktorá nič nestojí, nepriniesie Božie kráľovstvo tu. Nie je svetého bez modlitby, ale nie modliť by bez umretia sebe samému. A to nie, že v tom negatívnom, lebo to je práve veľmi pozitívne, lebo ak zeno neodumeje, nepriniesie úrodu. Ale ak odumrie, priniesie stonásobnú úrodu. A modlitba nie je jednoduchá, ale je krásna. Mhm. A toto je, e, e, toto je e, problém, že my, sme sa príliš uspokojili s tým, čo je jednoduché. S tým, čo je ľahké. Ak sa ma spýtate, či je ľahké počuť Boží hlas, nie! <laughs> nie! O, lebo sme plní seba. Sme plní toho, čo sme za deň počuli, plní podcastu, plní neviem čoho všetkého. A kedy má Pán Boh k nám po, po, hovoriť? Vypnem uh, telku a čakám, že teraz Pán Boh tak povie? Boh nehovorí zbytočne. A, a ja potrebujem nastaviť svoje srdce, aby bol schopné ho počuť. A, viete, že a, chcem zobrať písmo a hneď prvýkrát ho pochopiť celé? Ale... No, neviem, neviem. <laughs> a tak, ako prirodzene sa učíme matematiku, mm -hmm. tak prirodzene sa učíme počúvať Boží hlas. Ale boh chce a stojí to za to. Na, na živote svetých, na živote ľudí Biblie vidíme, že to stojí za to. Lebo tu je zásadná otázka, prečo my neochutnáme ten koláč, lebo neveríme. Nie je možnosti, ak sme naozaj úprimne hlboko veriaci, že Otec chce pre nás to najlepšie. Že Otec nás miluje, jeho vôľa je to najlepšie. Aby sme sa ráno nezobudili a nepýtali, čo chceš mi dnes povedať. Aby sme dne ráno nehľadali jeho vodu. Áno, chápem, že po prebedenej noci je to náročné. Chápem, že môže byť mamička, ktorá bola krát hore kvôli tomu, že dieťa pláka. A nezačne týmto. Teraz nemyslím romanticky, ale o postoji srdca. Či naozaj hlbké srdca verím, že Boh chce pre mňa to najlepšie. Ak áno, nedokážem sa nemodliť. Ale diablovi stačí, že sa nemodlíme, nespoznávame Pána Boha, počúvame o ňom a tak ďalej a potom nás zlomí. Skvoj či neskvoj. Nie možnosti vyhrať duchovný boj, nie možnosti naozaj byť znamením pre tento svet Božej lásky bez modlitby. Ale ak umieram sebe samému, premôžem sa, začínam počúvať Boží hlas, zapíšem si veci, ktoré mi Boh hovorí, rozlišujem spätne, mám niekoho, kto ma spevádza, tak uvidím, ako budem premenený a ľudia okolo mňa. A s modlitbou je to veľmi podobné ako s umením. Modlitba je umenie. A keď je niekto dobrý umelec, tak len uh, malo málo kto vie, či cvičil denne. Ak jeden deň vynechá, vie to on a možno pár profesorov v hudby. Ak týždeň vynechá, vedia to najbližší, lebo to nepočuli. Po mesiaci uh, už to si všimajú viacej ľudia. A rok, keď necvičil, nikto nepôjde už na jeho koncert. A veľmi jednoduché je to s modlitbou. Ak som sa deň nepomodlil, moje srdce prestáva byť na to citlivé. Ak som sa pár dní nepomodlil, man, vieskam po manželské a nemám trpezlivosť s deťmi. A, a ak som sa mesiac modlil, ľudia zo spoločenstva hovoria, on je nejaký zvláštny, prechádza krízov, má depku, <laughs> da čo s ním nie je v poriadku. A ak som sa nemodlil rok, ľudia zo mnou trávia čas, ale nehľadajú hĺbku. Bez modlitby nie je hĺbky. A to je veľmi jednoducho rozpoznateľné. A prečo ja to hovorím? Lebo základnou otázkou ty si sa pýtal, ako sa modliť. Uh -huh. Nie je problémom, ako sa modliť. Ale či sa modliť. Uh -huh. A lebo my vždy sa chceme modliť tak, ako sa nevieme. Modliť sa tak, ako vieš. Modli sa tak, ako môžeš. Uh -huh. Nie je problémom sa správne modliť. Áno, to je proces. Ak budeme hľadať, ak, ak vytrváme v modlitbe, ak ja keby som sa modlil teraz, tak ako keď som sa modlil, keď eh, som spoznal Božiu lásku, tak sa teraz by som sa z toho smial a zabával. Ale to, čo je najpodstatnejšie, modli sa ako môžeš. Modli sa ako môžeš. Nie ako chceš. Ako môžeš. A Boh vytvorí ten priestor. Boh viacej bojuje o našu modlitbu ako my sami. Otázka je, či môžeme a či chceme. Lebo keď sa začnete modliť, až keď budete experty, tak dovidenia v nebi. Super, takže v podstate nemalo by nám byť prekážkou to, že alebo nejak možno hľadať výhovorky v tom, že proste neviem to, blá, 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 jednoducho to, čo odporúča doktor Mihog je... <laughs> Prepač, to si to robím, ale jednoducho pej, začať. Ty, dnes <laughs> pri tituloch je veľmi neboj, nebezpečné. <laughs> pardon, pardon, nie, si doktor, takže samozrejme beriem to späť, to bolo čisto zo srandy. Ale skôr ide o to teda uh, začať a um, nepozerať na to, či mám všetko, čo je preto potrebné. Dalo by sa povedať, že netreba čakať na nejakú špeciálnu atmosféru, kým deti zaspia a zapnem si sviečku doma, otvorím si Boží slovo, bude všade ticho. dá sa vnímať Boha aj v takom každodennom ruchu možno toho života, ako si spomínal, lebo keby som ja napríklad osobne mal čakať na taký ten moment, kedy budem sám a budem ešte unavený, tak neviem, či by som ho našiel. Možno v nejakom takom období, v ktorom sa nachádzam, teraz tak úprimne s vami zdieľam, priatelia, ale... Je toto podmienkou preto, ja neviem, či to tak môžem povedať v úzokách, že pre dobrú modlibu, alebo preto, aby som počul Boha, alebo aby som bol v tom vzťahu s ním, aby som mal stanovené presne také tie veci, že toto to musí splňať, ten, ten, ten čas, ten priestor, moje okolie a teraz sa teda už môžem modliť. Odpovedie je áno aj. <laughs> a ak by si si nikdy nenašiel väčšia čas na svoju pani manželku, a iba rozprával medzi dveremi. Mm. Mm. Viem Se, asi, ako by to dopadlo. Pomolčime. <laughs> Ďakujem Bohu, si to pán, by pán Boh to <laughs> taký nie je. Uh, uh, je dôležité modliť sa ako môžeme, ale uh, napriek tomu, aký je hektický je život, mm -hmm. nikto nemôže povedať, že nemá 15 minút denne na to, aby bol s Kristom. Mm -hmm to nikto nemôže povedať. Ak má čas, aby sledoval tento podcast, má čas, aby 15 minút denne sa modlil. A, a mm, Ježiš nám povedal, že máme ísť do komunikácie. Skúste vyhodiť na 15 minút mobil pre sebe a uvidíte, že budete mať čas na modlitbu. Skúste a, možno stať o 15 minút skôr. Ak budete chcieť začať hodinu, bude to veľmi náročné. Uh -huh. Áno, to čo hovoríš, ak budeme č na druhej strane je veľmi nebezpečné čakať, že tým bude, všetci budú spať a tak ďalej. Toto... Ale musíme stať na obidvoch nohách. Uh -huh. Ak moja modlitba bude len voľnočasová aktivita, dopadne veľmi zle. Ale ak si na ňu vyhradím čas, že nedokážem ten podstatný čas, tiež to dopadne zle. Ak sa chcem modliť, hľadám, či a kedy sa môžem a ako. Otázka je, či chcem. Uh -huh. A či verím, že modlitba mení dejiny. Či verím, že modlitba mení mňa. Či verím, že najkľúčovejšia vec v mojom živote je modlitba. Ďakujem ti veľmi pekne, Jozef. Ja, ja som totálne usvedčený, neviem ako vy. Uh, nevadí, že to bolo takto akože v pravom prenose. ja som úplne v pohode, ak to niekoho pozbudí. Čo verím, že áno. Myslím, Super, že dnes ja ja podcast bol trošku iný, ako sme no, čakali. Ja, a ja a sa z toho veľmi teším, ja sa z toho veľmi teším, pretože uh, ne, nikdy nevieš čo, čo môžeš čakať. Ja, pozri, ja som zistil, že <laughs> Moje sebecké modlitby <laughs> vyzerajú presne tak, ako si spomínal. <laughs> presne moja voľa nech sa stane a nie tvoja voľa nech sa stane. Ale to je super, že si to pomenoval, že v tom je rozdiel, lebo to je podľa mňa riadne taký eye-opener. Uh, ja by som povedal také niečo, čo ti naozaj otvorí oči v tom, že, že veľa možno aj častokrát. A ja mám taký pocit, že proste prichádzam do modlitby, modlím sa za niečo, alebo prihováram sa a tak ďalej a nevidím možno nejakú odpoveď, alebo nevidím, že by sa v tej oblasti možno niečo dialo alebo že by niečo, chápeš, sa zmenilo, za, za čo sa modlím, alebo že mi niečo prišlo, za čo sa modlím a tak ďalej. A myslím si, že v tomto podcaste si celkom dobre na to tak, tak odpovedal tým zjednotením sa s Božou vôľou. Ale zároveň, že je to o tom umieraní sebe. A nehľadaní svojej vôle, ale hľadaní Božej vôle. Tak to je riadne, akože riadne dobrodružstvo, lebo ty vlastne nevieš, do čoho ideš, podľa mňa, s tou Božou vôľou, nie? <laughs> Môžem to tak povedať? Listoval si niečo v katechizme k ľudia, ak máš nejakú myšlienku? A jeden z mojich najúbenejších citátov z katechizmu je, keď sa baví o vypočutej a nevypočutej modlitbe, mm -hmm. katechizmu sa pýta takú otázku, že keď hovorí v stati o vypočutej a nevypočutej modlitbe, že najskôr by nás malo zaujímať, že či naše chvály a vďaky sú Bohu príjemné, mm -hmm. A až potom, či naša modlitba je vypočutá. Ak sme deti otca, hľadáme, čo jeho teší. Je, a sa tam pýta, že či naozaj je Boh Bohom Ježiša Krista, Bohom Otca, ku ktorému sa modlíme, alebo je to náš automat, od ktorého niečo čakáme a nám vyhodí. A Božia vôľa je hodenie sa do náručia. A ty ako otec tomu najlepšie rozumieš, lebo tvoje deti nevždy rozumejú, čo robia. Ale ak ti dôverujú, hodia sa do tvojho náručia. A idú. Boh je k nám taký zhovievavý, že nám častokrát vysvetľuje, ozejmuje, aby sme porozumeli ešte viacej ako my deťom, ako ty svojim deťom. Aby sme rozumeli, aby naša dôvera vzrastala. Ale a celá modlitba je práve dovolením Bohu, aby nás miloval. Aby ako prorok Ozeáš hovorí, aby si priťahol naše srdce, poviazmi láskavosti a putami lásky. Lebo ak dovolíme, aby sa nás dotkla Božia láska v našom živote, cez modlitbu, aby tak budeme plniť Jeho vôľu. My len potrebujeme naozaj veriť a dôverovať Bohu, že to, čo On chce, je najlepšie. A že to dokáže aj s nami. A ak uverím v zásadnej pravde, že Boh môže spôsobiť, že ja sa budem modliť že ja môžem cez modlitbu rozlišiť jeho vôľu, že ja môžem jeho modlitbu, cez modlitbu sa byť uschopnený prijať za, aby som vyplnil jeho vôľu. Keď budem mať túto vieru, som človek modlitby. Neprejde deň bez modlitby. Je to niečo ako zumývaním si zubov v zmysle disciplíny a určitého možno aj zvyku? Mm, čo sa dá kvázi možno nejakým spôsobom nechcem povedať, že naučiť. As. Áno. Možno vybudovať je, si taký... A, e, pohodlnosť je prílišná. Áno. Je, je dobré mať zvyk. Mm -hmm. Lebo my sme blbí. Preto my máme <laughs> zvyky. A, dieťa si neumýva zuby, lebo je blbé. <laughs> Rozumiem. A, v tom, v tom som vás mysle, že... Uh, uh, ak si neumývam zuby, som blbý. Lebo uh, budem platiť zubára a tak ďalej. Nie, že by som nechcel, aby zubári neboli. <glove> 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 a, ale uh, je to podstatné, lebo naša pohodlnosť, a lenivosť, náš dedičný hriech hmm. a jeho následky, lebo dedičný hriech bol zmýtý e, v krste, ale jeho následky sú na nás také silné, že potrebujeme pomoc zvonku. To, že potrebujeme si vybudovať istý zvyk. Ak ostane len pri zvyku, je to zlé. Potrebujeme stať znova na obi dvoch nohách. Mm -hmm. Nemôžeme byť totálne spontánni a nemôžeme byť uh, sputáni. Ale zvyk, nakoľko mi pomáha, aby chránil moje srdce, je veľmi dôležité. Je, je to ako so zubami. A istým spôsobom na vidno, že kto si umýva zuby, a kto nie. A, je. <laughs> a uh, takisto vidno, kto sa modlí, a kto nie. Áno. Ale uh, a uh, ak ostane len pri zvyku, bude to malo. Ale zvyk je dobrý začiatok. Mm -hmm. Ďakujem ti veľmi pekne, Jozef. My sme v podstate naplnili ten čas, ktorý sme mali pre tento podcast, aj keď ja by som sa s tebou rozprával ešte aspoň dve hodiny. Uh, mal som tu pripravené pre teba ďalšie otázky, ale možno, že aj dobre, že nezazneli, pretože si myslím, že to, čo si hovoril, bolo naozaj to, čo sme mali počuť v dnešnom podcaste. A čo bude možno pre mnohých, a minimálne pre mňa je to povzbudením, takže, takže ďakujem ti veľmi pekne za to, že si prišiel. Máme nejaké otázky na Instagram, ak dovolíš, tak by som ti ich položil, my vždy dávame priestor ľuďom pýtať sa na Instagrame gázovneska, otázky na našich hostí, takže prišli nejaké na teba, musím povedať. Dali sme vonku, že tu bude <laughs> misionár milosrdenstva, takže... <laughs> Znamená to, že ty chodíš aj na misie, keď si misionár na Asi, Asi sa to s tým spája teda. No. K ľuďom môžeš, môžeš v krátkosti. Okay. Stačí povedať, že... Budeš, áno. A uh, uh, naše... Uh. Naše konštitúcie, číslo 55, jedna z mojich najľúbenejších konštitúcií, to, čo hovorí cirkev o Edemtoistoch, hovorí, že každý, kto zložil sľuby ako Edemtoista, je misionár. Čiže m ja... Je to v balíku. Ja, ja nechodím na misie, ja som misionár. Ja žijem misie. To je a Ako misionár milosedenstva som poslaný, mám špeciálne fakulty, uh -huh. že môžeme rozrešovať niektoré veci, ktoré môže svätý otec a ktoré nám delegoval misionár milosedenstva a som poslaný ohlasovať jeho milosedenstvo. Wow, takže v podstate, keď človek vstúpi do radu redemptoristov, mohli by sme to tak povedať. Dobre, mohli, mohli. Dobre, ale mohli. Ale nebolo to možno politicky korektné. Áno, áno, áno. Do, do rehole, do rehole do reho e, reho reho redemptoristov? Dobre. Opravil som sa správne? Je to lepšie, no, dobra, áno, je to lepšie, <laughs> ako máš nedostatky, ale odpúšťam ti. Ďakujem som misionár milosedenstva. Odpúšťam a ti. A tento hriek nebol rezervovaný svetému otcovi, že nepoznáš redemptoristov. Že ďakujem. <laughs> ďakujem veľmi pekne dobre, ok, vlastne ani ja neviem, už som sa tak chcel spýtať, ale v podstate, že tie misie sú v balíku. Proste, Aho, neviem, adó, adó, sú, adó, klasik, jasne. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Myslím si, že to bola dokonca aj jedna z otázok tu uh, tuto na Instagrame. Áno, dokonca jeden človek sa pýta, že kto sú to vlastne redemptoristi a čo je ich primárna úloha. Uh, napríklad práca s mládežou, čiarka spovedanie, a uh, tak to si myslím, že asi, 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 asi každého zasveteného, a... ale ty si na to vlastne odpovedal. Alebo by si to chcel možno ešte doplniť? A redem to istý sú kongregácia, ktorú založil svätý Alfons. A, a naš, naše konštitúcie, to, čo cirkev hovorí o nás, že prečo existujeme, sú dva dôvody. Okay. Prvý dôvod je to, že priame ohlasovanie. Naša charizma je ohlasovanie, že máme hovoriť o Bohu, preto sme misionári. A druhý dôvod je to, že máme byť tam, kde nestu, nestačí bežná pa, pastorácia, kde to nie je kde nestačí bežná m, služba cirkvi, že tam by mali byť jeden tristi. A naše ohlasovanie je pre najviac opustených a najbiednejších. A, a častokrát sa to práve prejavuje tzv. ľudovými misiami, kde prichádzame do fajnosti na cca 8 dní a robíme taký program. Uh -huh. e, je aj nejaký rozvrh, kde budete najbližšie možno, alebo... Na, je plán, ale uvidíme, čo urobí korona. Aha. Á, jasne, samozrejme. Takže, ja som ale náš zabudul. plán môžete nájsť na redemptoristi.sk Super, takže do... No. <laughs> Perfektne, toto som presne chcel vedieť, že kde vlastne ľudia môžu vedieť, že kedy prídete do akej farnosti, alebo, alebo spoločenstva. Máme aj vlastný podcast. Naozaj? No, je no super, tak tu môžeme bo... dať do popisu tohto videa nejaký však... Boli sme prvá vehoda na Slovensku, ktorá ja mala vlastný podcast. Vážne? No. Perfekt, no tak akože idete dopredu. <laughs> To vlastne tiež súvisí s ohlasovaním Aha, áno, To je super, no, super no. nástroj podľa mňa. <laughs> Dobre, teraz akože nechcem sa tu chváliť, ale... Všetka <laughs> všeobecnosti. Áno, áno, Dobre, áno. Uh, potom sú tu viac menej také pozbudenia uh, v týchto odpovediach na Instagrame. Uh, pamätáte si na našu školu v Radaticiach, ktorú ste navštívili počas misií? Áno. To... áno, na túto školu si pamätáme, to bolo v, v, v rámci našich ľudových misií Aha. a mali sme tam program na škole. Uh -huh. Super, takže pozdravujeme Vanesku a posledná otázka ktorú ti položím, aká je tvoja najviac obľúbená kniha? Moja najviac obľúbená kniha je Breviar. Breviar? A o čom píšu v tom Breviar? Breviar je vlastne kniha, z ktorej sa modlí kniaz alebo zasvetený, je tu liturgia hodin a je to vlastne modlitba cirkvi. Je to svete písmo. Môžu sa to modliť aj laici? Áno. Takže nie je to vyhradené len písmo? môžete si nájsť od Má to Všetký ešte radete. aj aplikáciu a, a je to obľúbená pre mňa modlitba pra, kniha práve v tom, uh -huh. že je to modlitba a cirkvi, je to celé sveté písmo plus a je to usporiadané do modlitby, že chráni ma to od toho, aby som to len študoval aby som to čítal ako knihu je to práve čítanie knihy v dialogu, to čo sme hovorili v duete. Takže, dalo by sa možno, Joško povedať, že keď neviem možno ako, akým spôsobom vstúpiť do tej modlitby do toho možno vzťahu a tak ďalej môže byť breviar jedna z pomôcok? Veľmi dobrá. Že zoberiem veľmi to do ruky a idem do toho proste, začnem takto dobrá. a odrazový mostík. Veľmi Super, dobre. tak my sme normálne dali také praktické veci tu dneska, že... No, určite. <skrétny> keď sám seba porozmýšľam, čo som hovoril, sama praktika, áno. <skrétny> Úplne. Všetci nám to zožajú. Že to bolo praktické. Áno. Pozri, už pámoch bude musieť ten zvyšok dovysvetľovať, do dopovedať, áno, áno. proste dokončiť. Máš ešte ďalšie 3 dní podcastu, môžeš to vysvetľovať. To je pravda. Jozef, ja verím, že sa nevidíme posledný krát, lebo si myslím, že naozaj... Uh... Ja sa nechystám oslotnúť. Myslel som v tom na podcaste, ale... Som rád, že si to zobral aj takto prakticky. Teším sa ešte raz, veľmi ti ďakujem, že si prišiel a verím teraz, že sa vidíme fyzicky, ale možno aj v rámci tohto podcastu ešte niekedy. Priatelia, ak sa vám páčil tento podcast, píšte do komentárov, dajte nám vedieť, zdieľajte, lajkujte, napíšte, čo vás oslovilo, čo sa vám páčilo, čo bolo pre vás pozbudivé, zdieľajte to možno so svojimi kamarátmi, pošlite to ľuďom, o ktorých viete, že by to mohlo byť pre nich pozbudivé a tak ďalej. No a ja ešte raz ďakujem tebe, Jozef. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste nás sledovali a vidíme sa pri ďalšom kázom podcaste. Dovtedy vám prajeme veľa požehnania. Čaute. Čaute.